Na vivu, co, amor? No gdzie są? To jest czeska, uzdek. He? Waki nam, uzdek, ale słoweński. Dobry. Dobry. I sobie piszę, ale mu nam przyszedł e-mail, a i poszta. Na meno Itala. Ale nie wiem, prezes. Możemy iść dalej. Chodź, amor. Chodźcie, pan kameraman. Jsme dostali akurat poštu. Moment. A na vaše jméno, lebo tu nemáme prezvisko konkrétne, a tu na scouting tam dostanete stravu, jedálny listok, aj stravenky a také veci. Proste aj budete tam mať aj hobby, hračky, budete sa tam aj hrať, viete, na otecka, na mamičku s deťmi. Je také, jak... Podujatie. Podujatie. Tak som sa chcel informovať, že jak sa voláte konkrétne, lebo nám nesedí. Pýtala. Pýtala. O, napíšem? Ja sa nepýtam, jak sa voláte? Pýtala. Ja? Nie, viete, ja pýtala? Sa pýtam normálne, jak sa voláte. Pýtala. Malý moment. Pýtala. Áno. Nie, jak sa voláte? Pýtala. Známe nám, môže, čo pýtala? Pýtala. Známe prezivka aj si, ho je úplne chú pýtala. Saririna, pýtala, pýtala. Tá chú pýtala, takže aj si prezivka. Dátum narodenia? Lebar. Dátum narodenia, prosím. Ale jo, bohova. Morov na žano, bohova. Lebar. Bara? Ale bara telefonu si more, sveti, z more. To kurna me poskauti, jak sa volate? Jak sa, na, kde sa narodila vaša žena? Abo ja som šalený z toho. Kde sa narodila? Co, kde sa narodila? Lebara. Ty lebara, mek me kaj sofor... Kde si sa narodila? Lebara. Ja im ja vavri, more. Ty iri nam lebara. Tak, iri. A to, kada pa misli, že ta sa nam inda? A jej rodné číslo, viete aspoň? 1891. Kana? Žanova, nie ratáčne číslo, nič. 1981. Vaše meno normálne. Pýtala. Ale ja sa nepýtam, ja sa pýtam meno. Pýtala. Ja neviem to žále, ani kaj. Nič! Ja nechám tu papiere. Ale už mi dobre ako dá napúčiaľ. Súpia ma inú tel, veci. Musíte zo sebou zobrať ručník, váš župan, mydlo, vaše, no, potreby, čo treba. A strikačky netreba? Nejaké strikačky, čo ja viem. Nie, žiadne strikačky, tam nie sú nikto, nikto, tam nie nič, drogujú, také veci tam netreba, nič. Vysokopecku, myslím, také dačo. Nieč také. Jež len doneste si svoje potreby, ale musíme zistiť vaše meno. Ja neviem, ja som vrátil, len pýtala. Ja sa nepýtal. No tak čo hovorím, pýtala. Ale vaše meno, ja sa nepýtam. Pýtala. A vy, ale ja neviem. Deles, keď papír časom. Vy ste poslali ten papier. Ja? Jaký papier? Ten no. No. A nie, tu je furt pýtala a toho, dovidenia. No. Ja sa nepýtam nič, vaše meno ešte raz. No. Ja sa ukázať skáto. Na zjed? A ved. Ja na čo sa môžem pýtať? Boh tu kam roka. Hele, no mi tak káč. Ideme ďalej, nestalo sa nič. Nestalo sa nič. He. Ideme. Však porušiť. Leo papíris. Hele, mám nič ďalej, kada si bajú šnúka. Ja sa... Tam pozdať no? Ale... Ideme. Okay, thank you.